Stevo, poď. Táto dvojka texto, toto je, títo šarkani, tých v takom peknom. To bude Čera Fabriciu zase, alebo to budú títo, to sú Podbrezová, Leitner s týmto. Naozaj čekova. No, to si robí z toho srandu. Zase treba prihrievať ten guláš. Daj mu tam stajú. Spálok máš to? Ale asi nebude stať. Ako mládenci. Oj, nedávajte tam tie prsty. A ideš ako mladá žena. Počúvaj, má to takto chci ísť na Čo nomináciu, Doriči. A kde máš druhého? Je to možné. Čeko, a sabunu si nám naliať. Naliať si nám sabunu. Kade chlapi? Tu sú dorovna. Čavec. Poďte, hop. Tam chlapi. Nahráni to po... Poď. Ahoj. Čau, Igor. Pohoda? Čo? Pohoda? Ja pohoda, ale... A kde si bol? Teraz nepoď. Je dobrý. Ahoj, Igor, čau. Serus, Erec. Rástu, kde ste sa preobúvali? Ja som išiel v papučách. To ma 2 litra gibru na tom mladě. Poď, Poliak! Šalát ešte nešiel, čak? No to do piči. To ma tu nešiel. Ide. Kaj sa vás tam? Hej. Dáďa, tam, to dovidíš na ten vrch. Tam hore? Tam. Jiro, mákni. Ty hovor, Pane Bože, pomáhaj, nie Bohu. Ťahaj! Počkaj, nemáš kolegu, počkaj trošku. Dobre sa držíte pokope. Ťahaj za ním, lebo dostaneš inekciu do zadku. Kiko, z ruksáka vyberá volačo. No. Ale nejdete na výlet, mládež. Ideme. Tak trošku vycvižnejšie. Dávaj, nenafilmuj ako Ani nefilmuj. A proč? To neujo preteká, čo to verí.
JZD, Žiar Smrečany, hej? Pohoda, nie? Majko, len si zabudol rúbsák volať vzadu. Čaute. No poďme starci na chmeli. Čau, hoši. Čau, čau. Volejte im. Poď, ahoj. Čau. Poď, Braňo, poď. To je ono. Frajeru. Ahojte. Čau. Ahoj. Dneska je to krásne, no? Čau, čau. Stanko, teraz sa otoč, teraz sa máš pekne ich oproti tomuto oblohe. Za sebou. Čo? Inokedy aj batok druhý nosík, teraz nič. Hore pofunguje chlapci, neviete? Asi, hej. Po hlavie ide. Dawaj, dole pasy. Pás si dále uvieť spali. A nie? Nie, Miro. Čo? Nie, nehať pásy. Dobre. Oni mi sebe dajú. Poďme. Pasy, hej. Pasy. Zahraj dobre. Čerkajú silu, ty. Počasie na plavke. No, chlapci. Bezpečný išol na to skrátku. Vyznali ste to dobre. Kde to tam bude, jo? Ja na snehu, tak? Hej, tam víte dobre, my pozrieme na kerky. Vieš čo, ja by som ti aj pomohol, ale to by muselo byť za úplatu. Potom, vieš. Čau. Tak bolo to efektívne.
nie sú pretekári. Tie pretekári iba pre dvojíc. Ešte jeden. Kolega, hej? Tak záver tvoríte, hej, s kolegom? Hej. Čo si to v bare pretiahol včera? Ale pre včera horúčku mám cez 38. Ja. Včera ho nič. Ale aj dajakú preťahnu z bare, nie odvete. A z toho dostal horúčku. A to je zme. Haló! Dovolte mi, aby sme pristúpili ku záverečnému zhodnoteniu dnešných pretekov. Budeme postupne vyhlasovať výsledky v kategóriách veteráni, ženy, muži a v podstate muži budú tou hlavnou kategóriou, čo budú tu na vyhlasovaní. Takže dovolte mi, aby som začal veteránmi. Na 3. mieste skončil Pervátka. Časom... Na 2. mieste Občanku má bratov, treba skontrolovať. Pičian. Boli to preteky jednotlivcov. Ešte asi to zahrieme. Poďte ho volať, kde zavolá, lebo... Šiel si po bundu, hneď príde. A kde to šiel? Neviem. Do doliny. Jalovca. Karin. Víš čo, hra som bola šikovná. Na prvom mieste sa umiestnil Štefan 4:11:41. Chlapci, otočte sa naopak. Lebo tu je to už Poláko to začal v tom trende ešte v roku. Dobre, takže ďakujeme tej takej hlavnej kategórii veteránov za umiestnenie. Pitno, čo budeme? Kým môžeme. Ďalšia kategória, ktorá bude vyhlasovaná, sú ženy. Takže vedúci týchto, alebo tak veliteľ trate a ostatní sa dohodli, že vlastne na 3. mieste, aj keď išla len jedno kolo, sa umiestnila Mesárošová. Takže pohár, ktorý tu chýba na tomto mieste, sme jej dali ako 3. Takže ďalej. Na 2. mieste ženy sa umiestnila Mošková, čas 4:21:33. Prvé miesto Ečková 4:14:39. Nie, Miro, ty chlípniku. Ďakujeme ďalšej kategórii. No a teraz tá v podstate nie, že hlavná kategória, ale celková kategória muži a plus potom ďalší, čo sa umiestnili po poradiach. Už sa nejednalo, či veteráni, alebo ženy, alebo tak ďalej. Takže ideme od 3. miesta. Na 3. mieste sa umiestnili Fabricius časom 3:58:24. Svetá dvojica Madaj Trizna. Takže prosím. Menší hlavičky a sa plazíte. Menší. Podrž mi, hej. Pokračuj.
Čo sa to tu robí? No a teraz žíri rozhodlo asi takto. Rozdielte sa. Nie, Si strihneme, hej? nie, tehneme pekne. Položme ho na zem a bude pokoj. Počkaj ešte chvíľu, no. Fakt dobrá dvojica. Chceš ty honite, nech ty odchodíme. Holú babu. Raďo, sakrifír sa Raďo. No. Najväčší, no, najväčší pohár. Najväčší klíčnik. Ešte mi dovolte, aby sme, je tu na takých cien. Momentálne tabuje toto. Vyšaj do kamery troška, daj si kameraman, čo sa bojíš? Rozhodli asi ja pardon, aj líže. No, všemu sa bude volať. Hej! Hej! 8. miesto. Sluka. Už bol tu naraz, no ale ideme postupne. Tabu? Tabu, aj lyže. A to je XL-ko, to je pre mňa, ale to nie za druhý reklamy. Ale to tak. Takže ešte. 9. miesto. Tanko Zdeno. Poviem? Je. Môže to byť nie. 10. miesto. Ječková. Ešte raz? Áno, ešte raz. Tak sme rozhodli, takže... Ďakujem. 11. miesto. Štefánik. Ťažký výber. Ten odišiel. No väčšie hlavy išť. Hold. Kto berie za neho? Hej, Doma zobrať. Na výber moc už nemá. Dobre, a 12. miesto, kde ho mám? Ičian. Ešte. Predaj. Nie, ale na šampánske vyme. Organizátorov, takže prosím Jana Gregora, aby semka prišiel a prebral cenu za organizátorov, usporiadateľov. Poďme! Ja by som to dal tomuto poslednému, Joro. Kde bol ten chalák? Na vychádzke, zabijak. Stadlo, na čo? Oni už prišli do cieľa, ale ešte Málo hodín má na trénovanie. tak aj.